V minulom dieli ste videli. Nie. Girls, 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 girls. Well, yellow, red, black or white, and a little bit of moonlight. A teraz vám ukážeme, ako sa to všetko začalo. Ahojte. Možno ma nepoznáte, ale ja vás poznám veľmi dobre. Moje meno zvyknete volať, keď zakopnete malíčkom o posteľ. Ja do boha aj s posteľou! Jaj! Áno, som to ja. Skvelý a úžasný Janči. Alebo stvoriteľ, ak chcete. Za 7 dní som stvoril nebo, zem, rieky, rastliny, živočíchy a človeka. Podľa svojho obrazu. Aby sa človek nenudil, stvoril som ženu. A povedal som im: milujte sa a množte sa. A tak sa aj stalo. A tam sa začína náš príbeh. Milujem ťa. Moje meno je Euklides a ako dar som ti priniesol zbierku úloh z matematiky, aby si tieto vedomosti šíril po celom svete. Moje meno je Pythagoras a ako dar ti prinášam svoju vetu. Moje meno je Pocahontas. Ako dar ti prinášam toto počítadlo. Potom, čo mladého génia obdarili slávni matematici, stala sa z neho významná osobnosť. Mal 12 učeníkov, ktorých doučoval matematiku. Naberte a jedzte. Toto je polievka, ktorú som uvaril pre vás. To čínte kedykoľvek budete jesť na moju pamiatku. Mrož, podáš mi sol? Písomka je na tabuli, papiere si vyberte, môžete počítať.
Prvá veta. Pani profesorka, on má ťahák, on podvádza. Stráže, berte ho. Odveďte ho pred súd. Koho to sem nesiete? Mroža. Odpisoval na písomke. Nech Dav rozhodne, čo s ním urobíme. Je rozhodnuté. Umúčte ho. Umývam si nad tým ruky. Aj nohy. Kde mám uterák? Ako vám poslúžim? Potrebujeme umučiť tohto previnilca. S radosťou. Daj sem zošit. Nie, zošit nie. Volíte papuľu? Nie. Má už dosť? Nie. Trpel málo. Tak dielte nulou. Má dosť. Odneste ho. Mrož, syn môj, vstaň a choď, odpočiň si. Tvoj čas ešte len príde. Nášho hrdinu síce umučili a vyhnali, avšak z tohto príbehu plne jednoznačné poučenie. Matematika a láska sú jedno a to isté, iba pomenované inými názvami.